hlavných úlohách v slovenskom znení Patrik Vyskočil, Petra Vajdová, Martin Mňahunčák, Lenka Prokopová, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Lena Košická, Miroslav Trnavský, Helena Geregová, Michal Halon, Erik Koníček, Romana Orlická, Eduard Valašík, Peter Krajčovič, Dominika Žiaranová, Tatiana Kulíšková, Grétka Čisárová, Martin Vitek. Dağların dumanlı hiç geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. Zachránené životy. Takže, pane, ja teraz naozaj neviem, či som vám zachránil život, alebo nie. Dobre ste ma tu pohostili, ďakujem vám. Ale vy mi naozaj nič nedlhujete. Pozri, keby si tam vtedy nebol, možno by sa mi nič vážne nestalo. Ale bodnutie nožom dobre poznám. Pár dní by bolo ťažkých. V tomto mojom živote som nikomu neostal nič dlžný. Rozumiem. Tak teda... Myslím, že sme vyrovnaní. Prečo? Mne je toto tak trochu proti srsti. Všetká tá pozornosť, je to milé, ale dosť zbytočné. Dobre. Ako myslíš, ja som sa ti chcel len poďakovať. Poďakovali ste. Pozri. Murat. Ten, čo robí každý deň to isté, zarobí rovnako. Myslieť si, že keď kráčaš po rovnakej ceste, ocitneš sa niekde inde, je hlúposť. Je tak, či nie? Je to tak, či nie? A ja potrebujem takého chlapa, ako si ty. Statočného a spoľahlivého. Aj keď... Každý niekoho takého potrebuje. Pane, ja nie som na mafiánske veci. Takže ty si ma spájaš s niečím takýmto? Ja som sa takto vyjadril? Nie. Pozri, ak by si potreboval prácu, alebo hocičo iné. Len mi daj vedieť. Dobre, pane, ďakujem. Pane, zabudli ste si kľúč. Ktorý kľúč? Ten kľúč nie je môj. Možno je tvoj.
Počkáme. No tak, chlapče. No tak, no tak. Poďme. Môžeš ísť. Prajem dobrý deň. Dobrý deň, ocko. Môžem ísť ďalej? Jasné, jasné, vitaj, poď rýchlo, vitajú nás, poď rýchlo, prejdi tu. Bol som zvedavý na Murata, či už prišiel, alebo nie. Nedali ste mi vedieť. Nie, otec, nie, bohužiaľ neprišiel. Vy ste pani Hanife. A ty si kto? Osman. Kazateľ Osman. Už viem. Tvoj otec však. Áno, otec. Mama ti zomrela. Áno, zomrela. Nech je jej teda zem ľahká. Amen. Koľko už prešlo rokov? No pekne. Tvoju ženu si poslal na druhý breh, ale ty si stále v dobrej forme. Z líc ti len tak tečie krv. Opatrne. Aj ty si daj z toho, čo som priniesla Tahirovi. Ani o teba asi nikto nemá záujem. Teta Hanife, o môjho otca je slušný záujem, o to sa neboj. Hanife, poďme, nechcela si už ísť? Poďme. Čo, ja? Áno, ty, no tak. Nikam nejdem. Ty si kazateľ však. Kazateľ v mešite. V ktorej mešite? No v tej... ďaleko, veľmi ďaleko, v centre. Pred nami je Ramadán. Uvidíme sa na spovedi. Daj si z toho, čo dostal Tahir. Sanie, riadne mu z toho nabal do osobitnej nádoby, dobre? Hej. To ty si mi poslal lieky. Boh sa ti odvďač. Nám všetkým. Kto povedal, že táto žena to nemá v hlave pokope, tak klame. Keď sa jej to hodí, všetko si pamätá. Čo si to tam neustále mrmlaš popod nos moja? Len hovorím, že keď sa ti to hodí, tak si všetko pekne pamätáš. A ešte aj počuješ, ale len keď sa ti to hodí. To som pravela. Keď sa mi minú lieky, tak ti dám vedieť. A pošleš mi ich zas. Ale neposielaj ich po Tahirovi, lebo on ma miluje. Teta Hanife, Čo? už musíš ísť. Poďme. Máš dobre. pred sebou dlhú cestu, kým prídeš domov, tak už choď, poďme. Poďme. Dobre. Tá moja hlava. Poďme. Otec, ako ma tá ženská vynervovala. Pustite ma! Murad, ja ťa zabijem! Čo si ty za na nič hodníka? Už konečne spravíš aj niečo poriadne? Ale nie, lebo ty sa vieš len priživovať. A tak som si hovoril, prečo ťa Nazar opustila? Aj tá žena pochopila, že z teba nikdy nič nebude. Preto ťa opustila, chlapče.
Pozri, Murad. Ten, čo robí každý deň to isté, zarobí rovnako. Myslieť si, že keď kráčaš po rovnakej ceste, ocitneš sa niekde inde, je hlúposť. Je tak, či nie? Je to tak, či nie? A ja potrebujem takého chlapa, ako si ty. Statočného a spoľahlivého. Aj keď každý niekoho takého potrebujem. Ja nie som na mafiánske veci. No. Takže ty si ma spájaš s niečím takýmto? Ja som sa takto vyjadril? Nie. Nechajte ma tak. Haló, Fatih? Kde si, brat môj? Kde si? Počúvaj ma. Som na konci tunela Arakli na pobreží. Príď za mnou, ale nikomu nič nehovor. Dobre, nikam sa odtiaľ nepohni, prídem. Ahoj, ocko, maj sa dobre. Ak budete vedieť niečo o Muratovi, daj vedieť aj mne, dobre? Dobrá pravda, že dám. Dobre, maj sa. Otec Osman, vitaj. Ahoj, synak, ďakujem ti. Ocko? Moja drahá dcerka. Ako, je ti dobre? Dobre, ocko, dobre. Výborne, výborne. Odchádzaš? Áno, potrebujem ísť niečo nakúpiť do mesta a odtiaľ pôjdem do Mešity. Poď, ja ťa odveziem, otec Osman. To by bolo skvelé, aspoň to skôr vybavím. Môj brat išiel do práce. Áno. Idem za bratom a potom pôjdeme spolu do školy po Igita. Prídem po teba. Prečo? Nemôžem prísť sama? Dobre, Nefes, ako len chceš. Maj sa, švagrinka. Pani Nefes, poďte pekne dovnútra. Ráno ste mi spôsobili menší infarkt. Veď dobre, tak už poď a nekokci. Vieš, ako som sa bála? Mala si mi zavolať. Sestrička. Bež. Murad, kde si bol? A odkiaľ máš to auto? To auto je moje. Tvoje? Prestaň si zo mňa strieľať. Odkiaľ máš to auto? Takže ja si z teba strieľam? Ja by som si také auto dovoliť nemohol. A už vôbec naň nemám právo. My dvaja môžeme robiť len šoférov v autách, ktoré sú napísané na našich bratov, však? Braček, ty nie si v poriadku. Prečo, Fatih? Prečo? Ha? Prečo? My si len odlamujeme z jedla v našom dome. Celý deň makajme ako kone. Nedovoľme si nič vlastniť. Vlastne ani nedovoľme mať vlastný názor. Ha? To je to, čo si zaslúžime? Sme ako také hladné mačatá. Zaslúžime si karhanie. A ako by to nestačilo, tak aj bitku. Ha? Toto si zaslúžime, Fatih. Braček, nerob z toho drámu. Hlavne sa upokoj. Vieš čo, Braček? Ty krúť chvostom nad tým málom, čo ti dajú, dobre? Ale teraz si nefér. Zobuď sa, Braček, zobuď sa. Ja nie som nefér. Ja som vzal Nazar na chrbát a uniesol ju kam? Domov. Kam som ju uložil? Do Igitovej izby. Murad. Pozri, dobre, Mustafa sa nezachoval správne. Ale ty to už viac nenaťahuj.
Poď do práce. Zajtra ideme ťažiť piesok. Máme veľa práce. Vieš, že Mustafa je kvôli tomu vždy nervózny. Tak to už nechaj tak. Braček, môžem ti niečo povedať? Mustafa mal v jednom pravdu. Vzal som Nazar a odniesol ju domov. A ona sa pozrela, čo je to za chlapa? Taký je môj muž? Veď on nemá v tomto dome ani práva, ani len svoju vlastnú izbu. A akoby ich tu nebolo dosť, ešte aj mňa sem pritiahol. Čo je to za chlapa? Nemala pravdu? Mala. Ale poviem ti, že odteraz to tak už nebude. Smiem ti aj ja niečo povedať? Ty si na zlej ceste. Vieš čo, braček? Možno to nie je správna cesta, ale je len moja. Na mojej ceste si nemusím zaviazať oči a len slepo cupitať za naším bratom Mustafom. Rozumieš? Ak budem kráčať po zlej ceste, tak bude aspoň moja vlastná. Hovorím ti to, aby si aj ty konečne otvoril oči. Rozumieš? Tak odkiaľ máš to auto? Kto vie, čo si spravil, že ti dali takéto auto? Aj ty sa už zobuď, braček. Otvor si oči. A vyber si už aj ty svoju cestu. Ak budeš robiť stále to isté, tvoj zárobok bude rovnaký. Dobrý deň. Aj tebe dobrý deň, Tahir. Aha. Už prichádza aj ten Lothar. Braček, zase si začal s nadávkami, prestaň. Ako mám prestať? Ako dlho mám mlčať? Pre lásku Božiu, jeden tu stále nie je, druhému daj prácu a on si len sadne a plače. Prečo? Lebo musí zaviesť deti do školy. Chlapče, kde je tá škola? Do školy snáď idete zaniesť deti pešo? No tak, kde si, chlapče, ha? Poď sem, poď sem. To mám stále behať okolo vás, alebo mám konečne aj pracovať? Kde si tak dlho? Braček, to už stačí. Nestačí to, Tahir. Týmto dvom to nestačí. Zabiješ ich, vynadáš im to nestačí. Jedným uchom dnu, druhým zasa von. Braček. Čo, braček? Toto nebolo fér. Milý môj, čo sa stalo? Dotkol som sa tvojej citlivej duše? Keby ste mali aspoň toľko rozumu. Aspoň trochu, keby ste pracovali, zaslúžili by ste si chlieb, ktorý jete. Ale nie. Kdeže? Aby ste dokázali, že ste poriadni a schopní chlapi, ešte sa aj zaľúbite. Vďaka Bohu tomu Muratovi z Nazar to nevyšlo. Keby áno, aj tento by vzal perák za ruku a o 3 dni by ju doviedol domov. Prečo? A prečo nie? Ešte, že sú tie dievčatá rozumné. Sú rozumné a zachránili seba a napokon aj mňa. Prisahám. Teraz sa otoč a odiď preč. Braček. Čo? Keď si zlostný, nepočuješ, čo ti vychádza z úst. Tahir, pre lásku Božiu ty nezačínaj, pre Boha aspoň ty s tým nezačínaj. Nefes. Prosím, mama. Vieš, ten balík, ktorý ti Merdžan priniesla, boli v ňom detské deky, ponožky pre dieťa a tak. Čo je s ním? Zahodili sme ho, mama. Je preč. Prečo? Prečo sa podľa teba Merdžan chcela zabiť? Čo ja viem, ona je už taká. Aj predtým sa o to už pokúsila. Nech jej Boh pomáha. Ale tak to nie je. Tak ako? Tahirovi povedala, že na ňoho nezabudne. No a hneď potom sa pokúsila zabiť. Asi ma to ani neprekvapuje. Už od detstva sa stále motala okolo Tahira, no ale povedala som si, že keď si prišla ty, tak ju to asi prešlo. Vieš, aj ste tu spolu otvorili ten obchod, Nefezine chute. Myslela som si, že to skončilo. Ale zdá sa, že neskončilo. Tak je, veru tak. Neskončilo. Mama, nevedela som, čo mám robiť.
Ako by som mala dať môjmu dieťaťu ponožky a zakryť ho dekou, ktoré s láskou vlastnoručne vyšívala ona? Dobre si urobila, dcérka. Urobila si správne. Starinár! Bláznivá ženská. A ešte si dovolila otcovi povedať, že je v dobrej forme a že má plné líca a že sa o ňo nikto nezaujíma. Mala som jej vytrhať vlasy. Ale sestra, kašli na to. Veď aj mne sa predsa snažila nahovoriť nejakého saduláha. Myslela si, že som Tahirova sestra. A ešte vravela, že jej vnučka si s Tahirom porozumela. Je úplne bláznivá, stará ženská. Ale konečne mi povedz, čo bolo na kontrole? Čo to vlastne bolo za kontrolu? Nehovorila si mi o nej, Nefes. To kvôli Vedatovi. Čo? Dávno skápala a stále sme sa ho nezbavili. Aj po smrti ma stále štve. Nechal Tahirovi CDčko. Aké CDčko? Nahral odkaz, že ak bude Nefes tehotná, alebo ak bude chcieť porodiť, tak dieťa aj Nefes zomrú. A čo tým chcel povedať? Až ma jazyk bolí, čo na neho toľko nadávam. To ja neviem. Musel byť chorý, alebo len rád strašil ľudí. Ale veď
Bolo to klamstvo, len nás všetkých vystrašil. Boli sme na ultrazvuku. Všetko je normálne. Vďaka Bohu. Bolo mi ľúto Tahira. Chudák, nechcel mi to povedať. Len sa sám trápil. Ale už je to za nami. Jeho posledné darebáctvo. Ten chlap bol ale skutočný maniak. Videli sme to, ale toto je už naozaj príliš. Ešte, že si sa pred ním zachránila. Vďaka môjmu záchrancovi. Idem, synček, idem. Nefes, idem ho nadojčiť a na dnes už stačí. Pracovali sme dosť. Dobre, idem toto odložiť. Spravím kávu a zavolám ťa. Dobre, skvelé. Ďakujem ti, moja, prídem dolu. Ty si môj krásny, hladný synček. Už ťa prešiel hnev? Volá ma More, Tahir. Pozerám sa do diaľky a ponáram sa do neho. Kto vie, čo to znamená? Neviem, braček, to neviem. V poslednom čase si veľmi nervózny. Kam zasa išiel? Ja som ho poslal preč. Povedal som mu, zachráň sa pred pazúrmi nášho vladára. Pre lásku Božiu, povedz mi, Tahir, nemal som pravdu. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, kapitán. Je už všetko hotové? Ráno zdvíhame kotvy. Všetko hotové. Snáď ich zdvihneme. Počuli ste, čo sa stalo? O čo ide? Včera aj dnes. Už 4 chlapi si sadli spolu za stôl s tým Genžom. Nuž, je to ich rozhodnutie. Mal si nás vidieť večer, ako toho chlapa Tahir umlčal. Až mu celkom očerveneli uši. Zdravím páni, môžem sa pridať? Dobrý deň, vítaj, braček. Dobre, braček, a čo ty? Vďaka Bohu ide to. Ali, čo je s tými, ktorí nám to tu vykradli? Zatiaľ sme nič nezistili. A vlastne som nič nečakal. Prečo? Nebola to len obyčajná lúpež. Ako to? Vieš, nedáva to zmysel. Čo tu chceli ukradnúť? Navyše, keď tam spal Murat. Nešli sa len tak pohrabať v trezore. Ali, dvere boli otvorené a on tam tvrdo spal. Tak si povedali, že vezmú aspoň bundu, ktorú má na sebe. Otvorili nám trezor, to nestačí. Dobre, ale riskovali by kvôli 3000 lír? Vravíš, že je za tým niečo iné? Krádež peňazí bola iba zámienka. Niekto vám chce takto poslať správu. Tak ja už pôjdem. A kam? Idem si pohovoriť s Fikretom. Nepáčilo sa mi to, že sme ho videli s Genžom. Že by to tu nechal vykradnúť on? A kto je Genžo? To uvidíme. Zatiaľ sa majte. Opatruj sa, braček. Kto je ten Genžo? Poď, Ali, dáme si spolu čaj. Tak poď, kapitán. Vítajte, pán Genžo. Ahoj, Davud. Kde máš syna? Neviem, pane, od rána ho niet. Ani telefon mi nedvíha. Nechcel som ti to povedať, ale... Čo sa stalo? Tvoj syn ma chcel dnes ráno v prístave napadnúť nožom. Áno. Náhodou išiel okolo jeden statočný mladík a zachránil ma. Odpustite mu, pane. Odpustil. Určite sa teraz niekde od hanby ukrýva. Keď sa trochu upokojí, tak sa ukáže, neboj sa. Ale keby volal, tak mu povedz, že som mu už odpustil. Poboská mi ruku a potom nech sa vráti do práce. Inak nech sa už viac mu koňom nepribližuje. Nech vám to Boh odplatí. Ďakujem. Dobre. Áno? Pán Genžo? Áno. Tu Murat. Akorát som ti chcel volať. Chlapom som dal zistiť tvoje číslo. Voláš práve včas. Príď a vybavíme prepis toho auta. Toto auto bude napísané na mňa?
No keďže je to auto tvoje, nemalo by to byť takto? Kde ste teraz? Som na farme. Príď, porozprávame sa. Hneď ti pošlem adresu. Dobre, idem. Davud, vráť sa k práci. Ako rozkážete, pane. A potom to daj odtiaľ preč. V poriadku, pane. Počúvajte ma. Hneď mi doneste balík. Vieš, čo musíte spraviť. Ponáhľajte sa. Rýchlo. Pán Fikret, prišiel pán Tahir. Ale čo? Tak teraz ste ho už videli? Nech sem príde. Prajem dobrý deň. Aj tebe dobrý deň, vítaj. Prineste nám čaj alebo niečo na pitie. Prosím, posaď sa. Kto je ten Genjo? Ja sa mám dobre. A čo ty? A ako sa má môj vnuk? Dúfam, že si Nefes nepovedal tie vedatové hlúposti a zbytočne si ju nenastrašil. Rozumiem, o čo sa snažíš. Rozumiem, ale... Podľa mňa nerozumieš, ale... Nevadí. Vnuk sa má dobre. Všetko je u nás v poriadku. Pokiaľ ide o Nefes, už to vie. Nemám rád, keď jej mám niečo tajiť. Boli sme u lekárky. Na ultrazvuku nie je nič. Všetko je v norme. Tak, ako si povedal, bol to posledný podraz od Vedata. A teraz, ak som sa dostatočne vyspovedal z rodinných vecí, tak hovor. To je ten Genjo. A čo všetko s ním máš spoločné? Vítajte u nás, pán Murat. Ďakujem. Tadiaľ to prosím, nasledujte ma. Je to silný muž. A tak ako každý silný muž, aj on má odvrátenú stranu. A čo tento silný muž robí? Všetko, čo robí Jamil, robí aj on. No a to, čo robím ja, robí aj on. Takže to, čo robíš ty, bude robiť aj on, ak som pochopil. Každý len koľko môže. Pravda. Na tom chlapovi je niečo viac. Obchoduje so zbraňami? Aj v tom podniká. Čo má spoločné s tebou? Prácu, chlapče, prácu. Ten chlap prišiel s ponukou, to je všetko. Nemal by si každého, koho vidíš, stavať proti sebe. Pracuj. Lebo to robí každý. Aj ja to robím. Ale ty si tam sadol vedľa neho. Snažíš sa to nepochopiť. Buď pokojný, rozvážny, ostražitý. A nie len Genja, ale nikoho. Opakujem, naozaj nikoho nepostav vlastnými rukami proti sebe. Ak postavíš... Ak postavím? Už nebudeš mať možnosť spýtať sa, prečo je ten chlap proti mne.
Lebo si ho tam postavíš sám. Pochopil si? Nebudem stáť pri tých, ktorí si to nezaslúžia. A ten chlap sa mi nepáči. Ale on sa ti nemusí páčiť. Niekto sa nám vkradol do kancelárie. Podľa toho, čo povedal Ali, to nebola len bežná krádež. Skôr správa alebo hrozba. Len jeden človek by nám chcel takú správu poslať. Podozrenie nepotrebuje žiadne dôkazy. Ale podozrenie vždy prichádza s dôkazmi, ktoré sú usvedčujúce. Dôkazy, ktoré presvedčia toho, kto podozrieva. To môže človeku zatieniť oči. Prestaň. Len pracuj. Staraj sa len o prácu. Ja viem len jednu vec. Buď si v kruhu, alebo si mimo neho. Dobre. Dovidenia. Maj sa, chlapče. Vítaj, Murat. Zdravím vás. Ako sa máš? Už dobre. Trochu si treba uvoľniť stres, nie je tak? Aký máš vzťah k zbraniam? Dobrý. Ale pozrime sa. To znie presvedčivo. Takže dobrý, ha? Dobre, ak je tak. Jedna guľka do hlavy. Obaja. Dobre? Najskôr ty. To je pekná zbraň. Pekná. Dobré. Veľmi dobré. Ja už nemusím ani vystreliť. Prehral som. Poď, trochu sa prejdeme po lese. Zdravím, Ali. Počúvam, hovor. Mám na teba jednu prosbu. Ten Genjo Tamar, či ako sa ten naničhodník volá, môžeš sa na ňo pozrieť? Ten, o ktorom hovoril Mustafa? Ten, ktorý sa zaujímal o vaše lode? Presne ten, braček. Spojil si ho s tou lúpežou v kancelárii? Nie som si istý, ale aj tak ho treba prelustrovať. Dobre, pozriem sa na to. Počúvaj ma. Neopováž sa niečo vyviesť. Kvôli tebe aj kvôli tomu, aby sme na seba neupozornili. Dobre, braček, dobre. Ja tvoje dobre poznám, ale čo už.
Ďakujem ti, braček, ďakujem. Nefes? Som v taxíku, o 5 minút som tam. Dobre, ja už som tu. Pán Tahir. Pán riaditeľ. Vítajte u nás. Ďakujem vám. Zrejme ste prišli po Igita. Presne tak. Pani Nefes neprišla? Je na ceste. Dobre. Ak chcete, Igit je v zborovni. Začala u nás nová učiteľka. Môžete sa s ňou zoznámiť. Naozaj? Veľmi rád. Tak bežte. Bežím. Dovidenia, majte sa. Hotovo. Ocko! Môj drahý synček. Pani učiteľka, ocko Tahir. Kaleli. Ocko, pani učiteľka. Házan. Viem, synček, viem. Ale odkiaľ to vieš? My sa už s tvojím ockom poznáme, Igit. Aj s mamou. Pani Nefes tu nie je? Je na ceste, nebojte sa. Bunda, zabudol som si ju. Tak vy ste Igitová učiteľka? A vy máte niečo proti tomu? To som nepovedal. Ale naznačili ste to. Prosím, len sa nesťažujte. Ja sa nesťažujem. Len si to skrátka vyprosím. Viete, čo znamená slovo prosiť, pán Tahir? Nie, neviem. Vy ste učiteľka, naučte ma. Teraz už je neskoro. Ak ste sa to doteraz nenaučili, už sa nedá nič robiť. Nehnevajte sa. Dúfal som, že sa nestretneme a pozri, čo ma tu čakalo. Ani ja sa z toho neteším. Takto som rád. Či ste rád alebo nie, to ma vôbec neinteresuje. Neinteresuje ma to, teda nezaujíma ma to. Vidíte, to náhodou poznám. Takže zdá sa, že vy máte vlastne problém len so slovom prosiť. Tahir? Nefes. Vítajte, pani Nefes. Mami, zoznámim ťa s mojou pani učiteľkou. My sa s tvojou mamou poznáme, Igit. Ako sa máte? Ďakujem, dobre. A čo vy? Ďakujem, tiež. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim sende kaçıncı nefesim. Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Nefesim yetmez.